Star Wars nedáva zmysel. To je ako, že každý kus elektroniky v galaxii kompatibilný s pipíkom R2-D2. Prečo Anakina pochovali v ohni po tom všetkom, čím si prešiel? Han Solo je pred zmrazením zviazaný, ale keď ho rozmrazia, už zviazaný nie je. Oni ukryli Luka Skywalkera na domovskú planétu Dartha Vadera a ešte mu aj nechali jeho priezvisko? Jak to, že ho nenašiel? Ako mohli plíšoví medvedíci poraziť obrnenú armádu s laserovými zbraňami? Prečo Chewbacca ako jediný nedostal vyznamenanie? Oni sú rasisti? Analyzoval som celú originálnu Star Wars trilógiu a teraz vám ukážem tie najvtipnejšie chyby. Od najväčších až po tie najmenšie, ktoré ste si nikdy pri sledovaní nevšimli. Myslíte si, že poznáte každú jednu z nich? Hviezdne vojny. To je divné, že to začína epizódou 4. Chápem, že prequely, čo vyšli o 20 rokov neskôr, sa odohrávali predtým a tak ich nazvali 1, 2 a 3. Ale teraz je bežný divák zbytočne zmetený a myslí si, že vynechal 3 filmy. Podľa mňa je lepšie najprv si pozrieť originál, lebo ak najprv začnete prequelmi, potom vás žiadne plot twisty neprekvapia. A zároveň to CGI bude vyzerať ako downgrade namiesto upgradeu. To je jak zahrať si Mafiu Definitive Edition a potom prvýkrát skúšať jednotku, proste je to úplne zvláštne. Prečo chce Imperium znova získať plány na hviezdu smrti, ktoré rebeli ukradli? Veď by im stačilo celú tú rebelskú loď zničiť, čo nemajú vlastnú kópiu? Prečo Darth Vader tohto rebela škrtí rukami a nepoužije Force? Zbytočne riskuje, že by ho náhodou prebodol alebo prestrelil. Títo Dylinovia nezostrelia unikový modul, lebo na ňom nie sú žiadne známky života. Ale veď hľadajú plány. To im nenapadlo, že niekto tie plány rýchlo vystrelil preč? Vader je dostatočne inteligentný na to, aby mu to došlo, ale nie je dostatočne inteligentný, aby pomocou sily zistil, že toto je jeho dcéra. V tomto filme je toľko maskovaných figúr s červenými očami, až mám pocit, že pozerám 21 Pilots videoklip. Ako môže robot omdlieť a potom sa znova prebudiť? Na druhú stranu môj počítač to tiež začal robiť asi tak 2-krát denne. Jediné šťastie, že mi editovací program ukladá každú sekundu, inak by som toto video strihal asi mesiac. To vážne ukryli Luka Skywalkera na domovskú planétu Dartha Vadera a ešte mu aj nechali jeho priezvisko? Ako to, že ho do týždňa nenašiel? O môj bože. Ešte aj jeden z posledných Jediov v galaxii si nechal priezvisko Kenobi. To nikomu nedošlo, že ten Ben Kenobi buď je Obi-Wan, alebo ho minimálne pozná? Niečo mi hovorí, že mať dve slnka takto blízko seba by malo katastrofálne následky. To čo bol za vreskot Obi-Wan? Hello there. Well, of course I know him. It's me. Prečo Luke nosí karate kimono? Wow, veď Lukeovi ani nepovedal, ako ho má držať, čak sa s ním mohol prebodnúť, keď ho spustil. Obi-Wan hovorí o Vaderovi a Anakinovi ako dvoch rozdielných ľuďoch, len aby Luka zmiatol. Prečo tento týpek opisuje Jediov ako nejaké falošné, zastarané náboženstvo? To nikdy nevidel Vadera použiť svoje schopnosti? Mi nehovor, že ich za tých 20 rokov nepoužil ani raz. I find your lack of faith disturbing. Only Imperial stormtroopers are so precise. Hej, hlavne keď je najväčším jokom celej série, že stormtroopery nevedia trafiť absolútne nič. Lukeovi zabili strika jak Spider-Manovi, aspoň má konečne možnosť splniť si svoj sen a ísť študovať s kamarátmi a nie. Ide s týmto dôchodcom, čo blúzni o nejakých starodávnych rytieroch. Čo je táto vec? To je pichne sérum pravdy? Alebo je to číta myšlienky? Alebo ju tým proste iba mučí? Fakt mi ale príde zvláštne, že Leine myšlienky čítať nevie, ale potom vie v pohode čítať Lukeové. Napriek tomu, že Luke je v tom bode vytrénovaný Jedi. Páči sa mi, že dizajny mimozemšťanov sú tu veľmi kreatívne. No niekedy až moc kreatívne. Táto scéna bola tak kontroverzná, až ju museli upraviť, aby Han Solo nevystrelil prvý. Na druhú stranu teraz ho tento Dilino akože netrafí z metrovej vzdialenosti a tým pádom ho Han môže v pohode zabiť. Jabba, you're a wonderful human being. Ale veď on nie je človek. Teda ak nerátame tú originálnu scénu bez CGI. I felt a great disturbance in the Force. Takže oni vedia, či je na vzdialenom vesmírnom plavidle nejaká forma života, ale nevedia zistiť, že na lodi, ktorá je doslova v ich garáži, sa schovávajú ľudia. To ich neskenovali ani z diaľky, keď prichádzali? Darth Vader cíti Obi-Wana, ale vôbec to nejde preskúmať. Jak je možné, že si nikto nevšimne tohto deduška, čo sa tam plíži, jak taká rozprávková postavička? Tí Dylinovia si nenechali helmy? Jednak by ich ochránili, ale hlavne by potom stále mali prestrojenie. Prečo ich nikto nenasleduje a nezastrelí, keď skočia do tej diery na smeti? Je to funny scéna, ale prečo všetci tí obrnení stormtroopery utekajú pred jedným Dylinom? Jemný sesterský boštek. Viem, že Vader je doslova cooked, ale to nevie bojovať trochu lepšie s týmto zostarnutým deduškom? Veď Obi-Wan už dávno nie je v svojej najlepšej forme, to by ho mal instantne zabiť. A doslova sa chce nechať zabiť, aby z neho bol Force Ghost. Luke z toho musí byť riadne cooked. I got a little cooked, but I'm okay. Je inak celkom fascinujúce, že keď som sa narodil, bol tento film novší
jednoduchší než je Shrek teraz. Bože, asi som fakt starý. Najdôležitejšou otázkou však je, prečo Chewbacca nedostal vyznamenanie spolu s ostatnými. Oni sú rasisti proti týmto Bigfootom? Snáď sa to Lukeovi nevypomstí a nenapadne ho nejaký ďalší chlpatý mastodont. Imperium vracia úde. Á, napadol ho Yeti, super. Prečo ho ale nezabije a nezostane v tej jaskyni? Veď musí vedieť, že keď ostane v takejto výchrici, nedaj Bože v noci, tak instantne zamrzne. Tomu predsa museli povedať. Prečo mu obi-duch Kenobi celé 3 roky nepovedal, aby išiel za Jodom? Prečo až teraz? Doslova práve zomiera. Či to akože duchovia vedia predpovedať budúcnosť a vie, že ho Han príde zachrániť. Čo je mimochodom šialené, že aj v takejto extrémnej snehovej búrke ho bez problémov našiel. A to v sebe ani nemá Force. Ešte šialenejšie však je, že už 8 krát po sebe sme sa dostali na prvé miesto v trendoch. Reálne každé video, čo vydám, tam dostanete, za čo vám extrémne ďakujem. Toto je bežný deň na Orave. Prečo tento pilot letí hore dole ponad kopce a nie vysoko nad nimi? Aj keby bol neviem ako skúsený, ho tam môžu strhnúť horské vetry a rozmlatiť ho o skalu. Myslíte si, že autori už vtedy vedeli, že Leia je Lukeova sestra? Lebo už v tomto filme to trochu teasujú, preto mi tá scéna príde veľmi divná. Zlaté, Vaderov office vyzerá jak izbička snov 8-ročného chlapca. Počkať, on ho škrtí cez obrazovku? Toto je úplne nový rozmer kyberšikany na pracovisku. Prečo si Imperium vôbec vyrobilo tieto tanky na nohách? Veď majú lietajúce vesmírne lode, lietajúce motorky. To nemohlo lietať aj toto? A keď už je lietanie rizikom, prečo nemohli mať kolesa alebo aspoň pásy jak tank? To je zbytočná komplikácia a navyše extrémna slabina. A ako to, že majú lode rebelov harpúny? To čo s nimi chcú ťahať? Vesmírne ryby alebo čo? Nie, aby im radšej dali vystreľovacie sedadlo s padákom, nech sa vedia zachrániť. Tieto chodiace kurence sú vraj príliš obrnené na to, aby ich zničili akékoľvek strely, ale len do momentu, kedy spadnú, potom už žiadne štíty nemajú očividne. Luke vyzerá jak Spider-Man. Je celkom vtipné, že práve touto scénou sa Spider-Man inšpiruje v Civil War. Počkať, cítim niečo v sile. Cítim, že by ste mali dať odber. Veľmi rýchlo sa blížime k 20 000 odoberateľov a keď ich hitneme, natočím video o Danovi Drevovi. Ako to, že je na tom asteroide takto silná gravitácia? A mi nehovor, že okrem kyslíka je tam prostredie, v ktorom ľudia bez problémov prežijú. Takže oni boli celý čas v tom červovi z Duny. Wow. Ako tam ale žije na tom asteroide? Však tam nie je kyslík a takmer žiadne jedlo, pokiaľ mu tam teda každých 1000 rokov nepriletia nejakí dylinovia. Cool, že na celej obrovskej planéte narazil práve na miesto, kde býva Yoda. Páči sa mi, že na každej planéte sú sami šialení mimozemšťania, ale na tej Jodovej sú iba pozemské hady a jašterice. To fakt si nevšimli, že Millennium Falcon doslova pristal na ich lodi? Však majú milión senzorov a hlavne musel niekto znútra počuť alebo cítiť ich pristátie. Obi-Wan povie, že prišiel o svojho žiaka Darth Vadera. Ale keď ideme podľa tej jeho stupidnej logiky, mal povedať, že stratil Anakina v momente, keď sa zmenil na Vadera. V tomto bode proste Lukeovi iba klame. I love you. I know. Tak keď miluje Hana, toto malo byť čo? There is another. Ešte, že každý kus elektroniky v celej galaxii má dieru kompatibilnú s pipíkom R2D2. Presne vidíme, akú službu nám robí Európska únia. Jedného dňa vám ešte USB-C zachráni život. I am your father. Absolútne kino. To sa chcel Luke zabiť? Ako mohol vedieť, že ho zachráni táto trúbka, neviem na čo tam je, a potom táto anténa? Tiež neviem na čo je na spodku mesta a nie na vrchu. Bože, ona sa boskáva s každým, kto jej príde pod ruku asi. Vader má strašne špinavý kabát na spodku. To tam tí imperialisti nevysávajú podlahy? Prečo sa inak táto ich stredne veľká loď volá Ničiteľ hviezd? Ale hviezda smrti, čo je doslova gigantická základňa o veľkosti mesiaca, je technicky iba ničiteľ planét. No snáď sa poučia zo svojej chyby a nebudú sa pokúšať tento kolos postaviť druhýkrát. Návrat Jedia. Toto je jeden z filmov, pri ktorých mi slovenský preklad naozaj zastavuje mozog. Pretože Return of the Jedi nepreložili ako návrat Jedia, ale návrat Jediho? Jediho? Čo to má byť za názov? Poviete si, dobre, možno tak dávno ešte Slováci nevedeli dobre po anglicky. Problémom však je, že ho tak dodnes volajú všetky zdroje vrátane Disney+, ktoré Star Wars vlastní. Možno namietnete, ale Páťo, keby to nazvali návrat Jedia, tak by to vyzeralo ako návrat jedia. Čo takto krásny, nádherný fix? Jediov návrat. Alebo rovnako ako to spravili Česi, návrat Jediov, lebo originálny názov kľudne môže byť aj množné číslo. Luke sa vrátil ako Jedi, ale zároveň sa tým vrátili Jediovia ako celý rád. No jasné, je tu druhá hviezda smrti. Ako je ale možné, že minulo im trvalo postaviť 20 rokov a túto sfunkčnili za 3? Fú, toto mi úplne pripomenulo ten pofiderný film, o ktorom som natočil úplne prvý filmový Kentus. Ja tam inak vyzerám strašne divne na tom videu. A to ani nebolo tak dávno, to je na tom najhoršie. Ďalšie fuj, to čo je za hnusné plastové prasce a nechutného gigantického zvráskaveného slimáka. Napíšte mi váš názor na to, že George Lucas kompletne prerobil túto trilógiu a pridal do nej viac CGI. Osobne mi to veľmi nevadí, ale v niektorých scénach mi príde zvláštne, že
že polovica postav je v kostýmoch, polovica je naanimovaná a polovica sú fyzické bábky. Áno, presne tak, 3 polovice, kto by to bol povedal. Dokonca mi ani nevadí väčšina týchto PowerPointových prechodov, ale tieto hodinové sú už fakt moc. No počkať, keď Hana zamrazili v karbonite, bol zviazaný, ale teraz zviazaný zrazu nie. Ja neviem, čo bolo toto za cooked plán, veď každého zajali. Majú jediné šťastie, že R2D2 bol na blízku a mohol tak Lukeovi hodiť lightsaber a nemuseli ich 1000 rokov tráviť tento bubák. Keď sme pri tom, im by malo byť jedno, že ich bude tráviť 1000 rokov, keď do minúty zdochnú. Hádam si Jabba nemyslí, že človek vydrží tak dlho v bruchu toho červa. Bože, ja tak neznášam tento hnusný screen, čo musia pustiť v každom jednom filme. Najprv Spider-Man a teraz už aj Jack Sparrow sa očividne učil od Luka Skywalkera. Počkať. Takže Luka asi 2 dní trénoval Obi-Wan Kenobi. Potom strávil taký týždeň s Jodom, ktorý mu povedal, že nesmie odísť, lebo jeho tréning ešte nie je dokončený. A teraz sa po roku vráti a Yoda mu povie, že jeho tréning je hotový, aj keď predtým nebol. To mi nevychádza. Mimochodom, ak neviete, aký film alebo seriál si večer pozrieť, na môj Instagram sa začal pridávať filmové odporúčania, tak nezabudnite dať follow. A ak aj niečo zmeškáte, nájdete to v highlighte na mojom profile. Ako si môže Leia pamätať svoju matku, keď zomrela pri pôrode? Keď už pridávajú postavy z prequelov do originálnej trilógie, mohlo im dojsť, že toto trochu nedáva zmysel. My sister, it's you, Leia. I know. Somehow, I've always known. Takže ona vždy vedela, že je jeho sestra a napriek tomu ho boskávala. Toto je oveľa divnejšie než doteraz. Prečo Palpatine hovorí Lukeovi, aby vypustil svoj hnev, zabil ho a prešiel tak na temnú stranu? Doslova mu hovorí, čo by nemal spraviť. Keby bol ticho, sa mu to možno aj podarí. Však on má byť majstrovský manipulátor, tu je z neho typický stupidný záporák. Treba ale nechať, že aspoň vesmírne fight scény sú tu extrémne cool aj na dnešnú dobu. Prečo však pri súbojoch nepoužívajú zapínanie a vypínanie lightsaberov? Veď to by bolo extrémne OP, ale podľa mňa im to proste nenapadlo. Čírov náhodou postavili pasce presne tam, kam idú tieto pofiderné stroje. A to mi chcete povedať, že títo primitívni plyšoví medvedíci porazia trénovanú armádu s brnením a laserovými zbráňami. Pohádam nie je odkaz na vietnamskú vojnu. Obi-Wan has taught you well. Naozaj? Však ho Obi-Wan trénoval absolútne minimálne. Yoda na ňoho mal väčší vplyv, ale aj to nebolo nič extra. He's my brother. No. Wait. Fú, Han si práve uvedomil ten incest. Prečo Anakina pochovali v ohni po tom všetkom, čím si prešiel? Veď to je pre neho úplný prostredník, nemohli ho proste zakopať do hrobu? A prečo jeho telo nezmizlo ako tela ostatných Jedi majstrov? Veď na konci sa obrátil k dobru a bol z neho Jedi duch, takže by sa mal rovnako vypariť. Anakinov duch je tam mladý, ale Obi-Wanov starý? Chápem, prečo to spravili, ale aj tak je to celkom pofiderné. Star Wars aj Empire Strikes Back sú jednoznačne legendárne filmy. Návrat Jediho je trošku nudnejší a miestami cooked, ale tiež je to solidný film. Ak by ste chceli, aby som natočil videa aj z prequelov a sequelov, napíšte do komentára Darth Vader je môj daddy. Rovnaké chyby som hľadal aj v Spider-Manovi. Ak ste to ešte nevideli, stačí kliknúť sem. Ponaučenie na záver. Radšej si so svojou polovičkou spravte DNA testy, možno ste celý čas súrodenci.